Ja vás vítam u tohto videa. V tomto videu ma neuvidíte, ale uvidíte teda môj kozmetický stôl. A preto ma neuvidíte, pretože ja nie som vôbec upravená, točím to ráno, aby bol vlastne dobrý tento. Aby to bolo dobre všetko vidno. Takže môžeme ísť na to. Takže moja toaletka je zatiaľ tento stôl, pretože ja nemám vlastnú izbu a musím sa zaobejít s týmto. A potom budem mať tu chcem si dať toaletku sem a budem mať iba jednu skriňu, takže tu napríklad skriňa pôjde a tuto, ale neviem, jak to spravím. Ale asi, že by bolo toaletku vidieť, tak tam dám. Proste ešte neviem. No. Takže tu mám hneď na kraji mám svoj denník a sladkosti, ktoré nemôžem, lebo som ešte jedla som, takže áno. Mám vlastne svoje, čo budem točiť a tu je moje heslo a toto. No. Počkajte, prečítajte čo? No, teraz možno, hej. No, tu mám vlastne kozmetický kufrík na Vazery 28 a plus tam je ešte ono. Tu je 2,79 toto telový sprej, to si chcem kúpiť. Tu je 8,99 Lips Maker. To ešte neviem, či si kúpim. Riasenky, tampóny, proste servitky, toaletka, všetko potrebujem proste. A je to dosť ťažké. No, dobre. Ďalej tu mám svoj odpadkový na servítky, na tampóny, pretože vreco mi došlo. Tu mám vzadu, tu mám puder, ktorý chcem dať sestre, lebo fakt mne je na nič. Ale tú húbku si vydám, z toho dám si preč. Proste ako tak. Tu dám sestre. A tie tu. Dobre. Tu mám Niveu, vlastne to je moja Nivea, lebo sestra ona si tiež takú kupovala, ale má tiež takú. Tu je vlastne môj hand cream od Cien, viete, že ja sa rada mastím, tak teda hand cream. Výborne vonia, mňa teraz doplo, že to necítiť, ale ja vám dám očúchať, to nevadí. Tu mám ďalej tu šperkovničku. V nej šperky vôbec nemám, ale mám v nej takto, tu mám, pomôžte mi, gumičky. A tu mám tiež gumičky, hej, tie také na pletenie a tu vzadu mám kľúč a neviem, čo to je. Tu mám ďalej zrkadlo. Tu mám ten tampónik, hej. Tu mám gumu a tu mám peňaženku. Tu mám ďalej vlastne moju kozmetiku v tom, aby som sa neprehrabovala v niečom inom, tak som si to dala sem. Tu je pero, pretože ja si to zapisujem, hej, takže to si tam dá pero. Tu a je nádherne voňavé. V Tesku som ho kúpila, čiže si môžete pozrieť. Tu mám špirálu aj linku zároveň. Tu mám štetec od Essence, tu mám špirálu, tu mám od Avonu lesk na pery, aj od Essence tam mám. A nakoniec tu mám štetec, ruž. Je to preto som to tak vykydla, lebo ten ruž sa mi proste nedá nejako nabrať, tak som ho teda tak nabrala. Bude aj tutoriál o tom, ako sa malujem. No, tak nejde mi to tam, to nevadí. Tá Avonka tam mi zavádza. Dobre. Predvádza sa veľmi. No,
Takže tu mám potom vlastne svoju paletku, tu mám od Frotto, tu mám odličováky proste. Tu mám zrkadlo, v ktorom ma dúfam nevidíte. Čaute. Oni ma vidia. No, tu mám vlastne sprej od Balej. 24 hodinový. A teraz nevoniam po ňom, takže neviem. Tu mám vlastne v tej krabičke mám všetko, čo mám rada. No, proste tu mám všetko proste také, že... No, však viete. Tu mám ďalej salón krásy, tak tu mám ďalej také od Frotto servítky, tu mám takto, miesto tamponíkov mám servítky a tu v tom mám uchošťoury, môj dedo to tak volá, páči sa mi ten názov. Ďalej tu mám štetec a tu mám pilník, brusník, neviem ako sa to volá. Tu mám vlastne krabičku od môjho mobilu, ktorou sa mi teraz vyviekom, dobre, tu mám vodu, obal na mobil, môj HPčko. Ono? Môj D. Teda B. B či D? B. No dobre. Tu mám okuliare, tu mám pokladničku, tu mám hand cream, tu nič, tu mám voňavky, tu mám prianičko, gumičky a tak medvedíka. Dobre, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a idem ešte natočiť tutoriál, ako sa malujem. Takže ahojte.